Všetko k tejto téme. Stále máme otvorenú tézu nezamestnanosť, riešenia na jej zníženie. Pokračuje ľudová strana Naše Slovensko a Marian Kotleba. My nezamestnanosť vnímame ako problém, ktorý sa ľudí dotýka v niekoľkých úrovniach, respektíve ktorý je potrebné tiež v niekoľkých úrovniach riešiť. A hlavne tam je taký, dnes vidíme všetci, že je tu istý protipól. Na jednej strane sa hovorí o tom, že veľa ľudí na Slovensku nemá prácu. Naozaj tá nezamestnanosť je okolo 12%. Na druhej strane všetci vidíme, že stav infraštruktúry, stav našich kultúrnych pamiatok je taký, ako keby tie veci nemal kto opravovať. Takže ľudová strana Naše Slovensko vidí priestor na zníženie nezamestnanosti v tom, že ten pracovný fond, tú pracovnú sílu nezamestnaných ľudí by sme dali do budovania a obnovy našej infraštruktúry, ciest, železníc, našich kultúrnych pamiatok. Slovensko je krajina z veľmi bohatá na kultúrne a historické pamiatky. Sú to pamiatky, ktoré nám závidí v podstate skoro celý západ a tie pamiatky nám chátajú pred očami a zároveň nám tu doslova armáda nezamestnaných sa nečinne povaluje doma. Mnohí z nich sú na sociálnych dávkach, takže v tomto vidíme istý potenciál namiesto sociálnych dávok tých ľudí zapojiť do, povedzme, týchto prác, aj keď za minimálnu mzdu. Všetko. Zatiaľ.